Čidej, vystúpi ďalší zástupca Papraňanskej doliny. Čo? Priamo Papradna. Miro Brezničan. Jaký ste ho náhodou nepoznali, tak to je ten Poferový duhe. Ja vám poviem, takto som mi teda asi povedal nejaká čím. Je to ťažké. Takúto som si harmoniku a s kamarátom som sa stretol, mi len príde, ja to naučím hrať. Tak pravda, aby sa neurazil do... Pokúšala som tam, kdy to je palenky, pravda, ešte som vrátil som sa až večer neskoro, tak som otváral dvere, tak som zakopnul tam do dverí bucho, pravda, ze spálne, že na, no čo si sa naučil? A ja mu, hej, kričím, no nič, však ani v škole sa prvý ten žiaci neučia, ne? Len sme si opakovali to, čo sme dávno zvedeli. Oh,
Salaš.